Ako vyčistiť túto aktovku bez toho, aby na nej zostali fleky? Najjednoduchší spôsob by bol dať to proste do pračky, ale tam sa to bohužiaľ nevôjde. Tak vyskúšam náš nový inovatívny umývací koncentrát Brielle Grease. Brielle Grease vďaka vyváženému zloženiu je účinný a nepostrádateľný na čistenie všetkých umývateľných povrchov od tých najodolnejších nečistôt. Neobsahuje amoniak ani fosfáty, odstraňuje všetky druhy nečistôt, ako je masnota, dymové škvrny, smog, mastné flachy a zvyšky, vosk, stopy gumy, napríklad stopánok a všetky najodolnejšie nečistoty z plastu, gumy, dreva, textilu, keramiky, skla, nerezu, kovov a ďalších povrchov. Všetko krásne nasiakne handrička a ak to pozeráš až do konca, určite ma sleduj a ja ti ukážem, ako ľahko sa upratuje s našimi kvalitnými prípravkami značky Brielle Home. Ako sami vidíte, výsledok stojí za to a ani to nebolelo. Bez flakov, bez špiny, pripravené na začiatok školského roka. Uvidíme sa na budúce, ahoj!